Rozštiepať objemný chlád dreva dá aj skúsenému drevorubačovi hodne roboty. A robota je to skutočne ťažká. Vo výskumnom ústave lesnej mechanizácie v Oravskom podzámku išli na to inakšie, nie silou, ale rozumom. Pripomenieme iba, že nový spôsob je nielen produktívnejší, ale aj lacnejší. A teraz sa dívajte, ako to robia.